Čierny, stíha ho Persinen, ktorý sa včera zaskvel hat-trickom. Pozor na Fínov, to je najnebezpečnejší fínsky útok a je to gól. Prvá strela na nášho Lašáka a hoci sa slovenský gólman dotkol puku, predsa len ho Fíni dostávajú za jeho chrbát. Nepríjemný úvod v prvej minúte a 47. sekunde. Práve ten veľmi nebezpečný útok, v ktorom hrá Timo Persinen, vedený Nikom Kapanenom, ktorý teraz prihrá spolu s Mietinenom Parsenanovi na hokejku a prehrávame 1-0. Vlastne Pavlikovský sa teraz práve pustil do ale výmeny názorov s jedným z Fínov a zapojil sa tam do bitky aj Peter Bondra. To nebýva častý jav, že sa Peter Bondra pustí do niektorého z hráčov. Iní museli evidentne provokovať. Auto je tým hráčom, ktorý si to rozdal s Petrom Bondrom. Na body momentálne vyhráva Auto, no my potrebujeme, aby sme neprišli o Petra Bondru, obidvaja však zhodili rukavice. A Jan Fields veľmi dobre vie, že zrejme prídeme o mimoriadne produktívneho útočníka. Vyhadzujeme minima. Kalio nabral rýchlosť, pozor na Kalia a dáva druhý gól. To bol zase trochu lacný gól. Ucher získal puk. Škoda, tá Lichnerová strela bola zrazená, ale už sa strieľal prakticky pomedzi kruhov. Pozor teraz na Kinena. Hagman dobre sa uvoľnil cez Richarda Lindnera a tentokrát už Jan Lašák nemohol nič robiť. V 16. minúte po 14. sekunde pomaly strácame kontakt s Fínmi, bohužiaľ. Tu je Dušan Milo, jediný zástupca finalistu zo Zvolená, finalistu našej najvyššej domácej súťaže. A ešte Milo. A to bol dobrý gól a dobrý pokus. Konečne sme zlomili čarujúciho Markanena a Dušan Milo na druhýkrát zložil reparát. 3-1 v 4. minúte a 28. sekunde. Tak aspoň, že sme dali gól. A trochu si napravili chuť a to bola strela, ako sa patrí. Rana ako z kanóna. Tu je autor Dušan Milo. Samotný záver stretnutia, posledných 5 sekúnd. Už žiadny gól neuvidíme, hoď Radoslavník sa ešte vybral na útočný výlet. Už tá dorážka Richarda Lindnera bola zbytočná. V stretnutí s najväčším favoritom B skupiny Fínskom išlo o to, aký bodový zisk si prinesú obidve mužstvá do nadstavbovej časti turnaja. Slovensko na Fínov tentoraz nestačilo.